Čaká nás ďalší rok uťahovania opaskov, dodrží vláda svoj domáci aj medzinárodný záväzok šetriť, bude nezamestnaných ďalej pribúdať, alebo naopak, a kto nakoniec bude novým generálnym prokurátorom. Aj toto sú témy, o ktorých sa dnes pobavíme s predsedom vlády Slovenskej republiky Robertom Ficom. Pán premiér, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň aj vám všelom. Ďakujem pekne. Hneď na úvod otázka. Myslím, že som už počul aj z vašich úst, že to najhoršie má Slovensko za sebou, čo sa týka opatrení, ktoré už pripravila vaša vláda. No a že teraz už by to mohlo byť lepšie. Čiže moja otázka. Pán premiér, bude tento rok pre Slovákov konečne lepší? Bude to už bez tých rečí o ťažkých rokoch, o uťahovaní opaskoch? Povedzte. Sú tu dobré správy. Prvá dobrá správa je, že ceny rastú najpomalšie za 2 roky. Európska centrálna banka naozaj srší optimizmom, pretože Slovensko je naviazané na ekonomiku Európskej únie veľmi silno a dnes euro je na určitých maximách v porovnaní s inými menami. A naozaj aj včera, keď som bol s Wernerom Feynmanom, tak sa ukazuje, že druhý polrok 2013 vyzerá veľmi optimisticky a zdá sa, že všetky tie opatrenia, ktoré sme spoločne v Európe urobili, majú svoj význam. Stále teda však tá inflácia predbieha rast platov o niečo viac ako 1%. Inflácia sa zastabilizovala, pretože... Isté, ja som len chcel dokončiť tú otázku v súvislosti, čo teda v tom roku 2013, lebo stále tu máme obrovskú armádu nezamestnaných, je to okolo 400 tisíc ľudí, na úrovni 14% toho je. Takisto aj niektorí ekonomovia, analytici, ale aj ratingové agentúry sa obávajú, či sa nám podarí dodržať ten 3% deficit. Obávajú sa, hovoria, že to je veľká výzva pre krajinu. To isté, to určite je. Ja sa chcem opýtať na to, ak by to nevyšlo. Samozrejme, je tam to ak a určite nemáte ani radi tieto otázky, ale predsa. Máte pripravený nejaký plán B, tak povediac? Ešte mi dovolte jednu krátku informáciu k inflácii. Inflácia na Slovensku je ťahaná najmä cenami potravín a cenami energií. Nám sa podarilo zastabilizovať významne ceny energií. Kým v roku 2012 na začiatku došlo k prudkému zvýšeniu cien, teraz klesla elektrická energia o 3% a v prípade plynu prakticky cena zostala pre domácnosti nemenná. Pokiaľ ide o nezamestnanosť, a to je taká zaujímavosť, že v roku 2007-2008 počas mojej prvej vlády sme mali 8% nezamestnanosť. Dnes robíme presne to isté, ale sa nezamestnanosť blíži 14%. Skoro dvojnásobná. Lebo máme 12% nezamestnanosť v eurozóne. Jednoducho Slovensko je veľmi otvorená ekonomika a buď ekonomika európska sťaha hore, alebo ideme smerom dole. V tomto prípade máme smolu, pretože nezamestnanosť prudko stúpa v Európe, čo sa prejavuje aj na Slovensku. Čo teda s tým plánom B? Áno, pokiaľ hovoríte o deficite, deficit musí byť pod 3%, to je medzinárodný záväzok, v opačnom prípade budeme platiť obrovské sankcie, ale nikto už neuvažuje o žiadnych daňových opatreniach, teda pokiaľ ide o zvyšovanie daní. Ak by takáto situácia vznikla, ja verím, že nevznikne, alebo ten optimizmus je tu oprávnený, tak potom môžeme ísť len cez ďalšie škrty pri spotrebe štátu. Museli by sme ísť na ministerstvách na kosť. To znamená, že ak by som vám dal teraz otázku, že vyhlasujete túto v našom rádiu, všetkým Slovákom odkazujete, že vy už dane z príjmu dvíhať nebudete, a teda aj DPH, lebo takto je dlhodobý váš program, že nezdvihnete DPH. DPH tak sú, no nebudete? Určite. DPH nie, absolútne nepríklad. Vráťme sa k tým daniam Dobre, z príjmu. DPH v žiadnom prípade. A pokiaľ je daň z príjmu, povedzme si pravdu, komu sme zvýšili daň z príjmu? Daň z príjmu sme zvýšili iba ľuďom, ktorí zarábajú viac ako 3300 eur mesačne. No, tak zvýšili ste ho aj všetkým súkromným spoločnostiam. No, áno, teraz hovorím o fyzických osobách. V poriadku. A takýchto ľudí na Slovensku iba 1%, že my sme fyzickým osobám nezvyšovali daň z príjmu. Pokiaľ ide o právnické osoby, zvýšili sme daň z príjmu z 19% na 23%. Toto sme považovali za správnejšie. Ako zvýšiť DPH o 4%, ale to by sa okamžite prejavilo na životnej úrovni ľudí. Tu nečakáte, že sa to prejaví, lebo tiež ste nerobili rozdiel medzi tým, či tá firma je povedzme solventná, bohatá, či má miliónové obraty, alebo redaktor, či má obraty na úrovni tisíckach eur. Všetci skrátka musia 23% platiť. Môžeme sa dohodnúť, že nebudeme platiť žiadne dane. Ale potom budete platiť aj výborná za to. Dohoda. Potom budete platiť aj za to, že chodíte po chodníku. Keď chceme nejakú mieru služieb vo vzťahu k obyvateľom na Slovensku, tak musia byť nejaké dane. Sú krajiny, kde je bežná daň z príjmu právnických osôb 30-35%. Včera som bol napríklad v Rakúsku, v Nemecku. Takže netvárme sa, že na Slovensku sú vysoké dane. 23% je podstatne menej ako v nejakých iných krajinách západnej Európy. Samozrejme, že som zachytil tieto vaše vyhlásenia, potom, ale na druhej strane, pán premiér, je aj pravda, že aktuálne máme najvyššiu daň pre firmy, pre podnikateľov z krajín V4. A to je pre nás dosť také zle. Daňové odvodové zaťaženie musíme vždy dávať dohromady, patrí jedným z najnižších, ale ja tu nebudem viesť preteky o nízke dane. Ak chceme, opakujem ešte raz, aby štát mal nejakú kvalitu,
Prečo dnes má vysokú kvalitu štát vo Švédsku? Prečo je Rakúsko z hľadiska poskytovania služieb? Tak majú aj obrovské finančné rezervy. Počkajte, ale hovorím, ako to nejako vzniklo. Jednoducho postavili to na daniach. Nemôžeme mať 14% dane a očakávať, že krajina bude prosperovať. To je úplne nezmysel. Dobre, tak je tam povedzme nejaký prísľub z vašej strany, že pokiaľ by sa vám povedzme podarilo, čo sľubujete, dodržať deficit, pokiaľ budeme smerovať k vyrovnanejšiemu štátnemu rozpočtu, nebude aj úplne vyrovnanému, je možné, že táto firemná daň sa opäť vráti niekde k tej 19-ke? Alebo... Áno, toto bolo aj vyjadrenie ministra financií Petra Kažimíra, ktorý hovorí, že každé jedno opatrenie, ktoré sme prijali kvôli konsolidácii verejných financií, bude potrebné v nejakom okamihu prehodnotiť, či je ešte potrebné alebo nepotrebné. Čiže nevnímame tieto opatrenia akože na celý život. To budete robiť najbližšie pri najnovšom štátnom rozpočte na 2014? Vždy budeme, alebo... uvažovať, vždy budeme uvažovať, aká je finančná a ekonomická situácia. Uvedome si, že medzinárodný záväzok nás nutí ďalej pokračovať v znižovaní deficitu o 0,5%. Ak teda deficit v roku 2013 by mal skončiť na úrovni 2,94, mali by sme ísť potom ďalej o 0,5%, ale ja zase chcem povedať, že ja nevidím len čísla, ja vidím predovšetkým ľudí. Keď hovoríme o tých ľudí, ja to musím dať do tých čísel, ale to sme už spomínali, 400 tisíc nezamestnaných, povedzte, čo s týmto chcete robiť. Kde chcete vy skončiť, povedzme o rok, jediné, v akom stave? Jediné, čo môžeme povedať je, že dnes už štát nestavia žiadne firmy, ale je to len a len otázka hospodárskeho rastu. Teda našou povinnosťou je podporovať hospodársky rast. Opakujem, Slovensko bude mať jeden z najvyšších hospodárskych rastov, ale tým, že nezamestnanosť v eurozóne prudko stúpla, začína to ťahať aj nás. Dnes sme napríklad hovorili o vytváraní pracovných miest na vidieku, pokiaľ ide o poľnohospodársku výrobu. Krok za krokom. Ja nesľubujem žiadne zázraky. Práve, pán premiér, že ja by som vás za to vlastne mohol aj pochváliť, lebo hovoríte, že teda chcete podporovať malé, stredné a malé firmy slovenské dotáciou na udržanie a rozvoj pracovných miest. Dávate o desiatky násobne viac peňazí úradom práce, aby nejakým spôsobom riešili tú situáciu v regiónoch. Preto tá moja otázka, kde by mala byť nezamestnanosť o rok, ak máme teda 14% zo 400 tisíc ľudí. Všetko bude závisieť od výšky hospodárskeho rastu a v tomto okamihu to neviem odhadnúť, pretože ak francúzska a nemecká ekonomika, Nemci hovoria pozitívne správy o ekonomike, pôjde dobre, tak aj slovenská ekonomika bude na tom veľmi dobre. A nemusíme sa potom obávať vysoké miery nezamestnanosti. Ale neviem teraz podať percento, je to viazané na hospodárske. Dobre, ak by som to mal teda zhrnúť túto prvú časť, tak sľubujete ľuďom na Slovensku, že im nezdvihnete dane ani odvody? Nesme teraz vo volebnej kampani. Ja som povedal, že nemáme záujem pristupovať k žiadnym ďalším daňovo-odvodovým opatreniam. Naopak, ak sa bude konsolidovať finančná situácia, sme pripravení prehodnocovať všetky opatrenia, ktoré sme kvôli konsolidácii urobili. Jasné, keďže som novinár, tak musím trošku vás znovu vrátiť do toho. To znamená, že čo? Že síce nechcete dvíhať dane ani odvody, ale ak bude situácia taká, budete musieť k tomu pristúpiť. Nie, povedal som, že v takom prípade by sme išli na škrtanie spotreby štátu a ministerstva by išli na kosť. Použil som presne tú istú formuláciu. Čo druhý pilier, pán premiér, tam ste očakávali, že 60 tisíc ľudí by mohlo vystúpiť. Nakoniec na tom bola založená aj tá rezerva, ktorá už bohužiaľ teda je minúta z rôznych dôvodov. Vystúpilo, ak som to ja správne počítal, je tam mínus okolo 14 tisíc ľudí. Tá moja otázka teda smeruje k tomu. Ste pripravení, povedzme, ešte radikálnejšie zasiahnuť do druhého piliera, tým myslím ďalšie zníženie percenta odvodu, alebo povedzme predĺženie doby otvorenia druhého piliera, aby ďalší ľudia mali prípadne možnosť vystúpiť? Aké je tu vaše stanovisko? No najskôr treba povedať, že za tie roky, čo tam ľudia majú peniaze, prišli o 18%. Ale minister práce priznal, že v poslednom roku už je to lepšie, no, že sa tam dvíhajú tie úspory. Ale o 18% je tam už menej peniazy. Tak to je ale krátkodobé, predsa len to uznajte. V 10 rokoch o 18% menej sa mi nezdá dobrý výsledok. Ja by som do druhého piliera nedal ani cent. Ani tam nemám ani dobre, jeden cent. Dobre, ale fakt je ten, že 1,5 milióna ľudí dobre, má aj, ale tam obrovské peniaze. To je môj názor na druhý pilier. My sme urobili opatrenia k druhému pilieru, išlo vlastne o ochranu klientov v druhom piliere a nemáme záujem robiť žiadne ďalšie zásahy v tejto oblasti. Čiže ani znižovať percentá, ani ho nejak ďalej otvárať. Bolo prijaté, do 31. januára je otvorený druhý pilier, každý sa môže rozhodnúť. No a teraz tie peniaze, s ktorými ste rátali, že by mohla mať sociálna poisťovňa, že by mohli ísť do rezervy štátu, čo s tým? Ja neviem, dnes je 14. 15. januára, do 31. musíme počkať, pretože na Slovensku je taká tradícia, že ľudia si to vždy na poslednú chvíľu rozmýšľajú a ukázalo sa to aj pri iných otvoreniach druhého piliera v minulosti, že práve tie posledné dni, posledné týždne boli ľudia najaktívnejší pri rozhodnutiach. Ja len znovu zopakujem, že ja tam ani cen nemám, 18% stratili ľudia na týchto vkladoch.